Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás prvý level. Svete Žilinský ľadovec. Jeho meno je dokola. Použij vektor na opakovanie pohybov partnera. A tie pohyby budeme opakovať okolo tohoto červeného X. Už by si mal byť oboznámený s pozíciou objektu, ako je HeroPos. Používame ju na určenie polohy bodu 2D priestore. Polohu ľubovoľného bodu určíme pomocou tej vlastnosti POS. A táto vlastnosť POS, čo je objekt, má ďalšie vlastnosti X, Y. Takže napríklad polohu hrdinu by sme určili pomocou HeroPos X, čo je stĺpec, a HeroPos Y, čo je riadok. Na určenie tej polohy sa používajú aj vektory. HeroPos je vektor. V tomto prípade je to vlastne vzdialenosť a smer od bodu 0,0. Vektory určujú vzdialenosť alebo magnitúdu. To nám určuje vlastne dĺžka tejto šipky a smer. To nám určuje táto šipka. V tejto úrovni naskôr použijeme metódu odčítania. Odčítame polohu centra od pozície partnera. Napríklad, keby toto červené X malo súradnice 10-10 a tento vidiečan 15-15, tak 10 minus 15, odčítame tie x-ové súradnice, dostaneme minus 5. To znamená, že v smere osy x sa posunieme o minus 5. A minus 5 by sme dostali aj po odčítaní y-ových súradnic, takže aj v smere osy y sa posunieme o minus 5. Takže sa naozaj dostaneme na to červené X. No a našou úlohou je určiť, kde umiestniť našu hrdinku, aby tancovala synchronizovanie s tým vidiečanom. To znamená, už máme zistený tento vektor, jeho veľkosť aj smer, tak ho pripočítame k tomuto bodu pomocou metódy add. No a dostaneme vektor, ktorý môžeme použiť v metóde pohybu move. Takže máme vytvorený ten vektor, ktorý nám určuje pozíciu toho červeného X, 40. stĺpec, 34. riadok. Potom na riadku 12 si nájdeme najbližšieho vidiečana podľa typu. Máme tu jediného vidiečana, tak to bude prvý prvok v tom poli, čiže prvok pola s indexom 0. Najskôr potrebujeme nájsť vektor, vzdialenosť aj smer, ktorý ukazuje od partnerovej pozície k centru X. Takže môžeme ten vektor určiť nasledovne. Takže metóda, použijeme objekt vektor a odčítanie. A odčítame centrum od pozície toho partnera. Už máme určený takto smer a vzdialenosť od partnera do stredu. A teraz musíme určiť, kde sa presunie náš hrdina. Na to použijeme metódu pripočítaj. A pripočítame k polohe centra
ten vektor, ktorý sme zistili tu. No a potom presunieme náš hrdinu na túto pozíciu. A vidíme, že sa pohybujú synchronizovane. Keď sa približí vidiečan x, čím zmení veľkosť vektora, jeho dĺžku, magnitúdu, tak sa približí k tomu x aj náš hrdina a je zachovaný aj smer. Naučil si sa nový spôsob pohybu.